Ahojte diváci, som ja, Marčos, a vítajte pri hre The Walking Dead. Voláka hudba tu ešte zahrala. Vítajte pri hre The Walking Dead, The Telltale Definitive Series. Presne, ak si videl minulé ukážky, čo som točil ukážky, preto tam boli aj také zostrihy veľké tam aj boli, že som niečo tam prestrihol a tak. A teraz už začínam z tohto robiť sériu. Z The Walking Dead Definitive Edition. Tak je to tu, diváci. Je to tu. Už ma, môžete ma vidieť, že to natáčam aj s facecam. No. A ideme na to. Teda. Je to v tomto Definitive Edition. Počka, nastavenia si pozriem. Ja som vám to už minule ukazoval tie. Aj to sú jazdíky. Takto. No takto nejak. Si to nechám nastavené. No toto som vám už minule ukazoval, to môžete vidieť v ukážkach. No a ideme. Vybier sezón. Ideme na voľakú sezónu. Živý mŕtvy 1, živý mŕtvy 2. Novohraničári. A poslední sezóna. A ešte Mission tu mám dokonca, samozrejme. No aj my si dáme jednotku. Tuto to môžete vidieť, čo je pod tým napísané. No už ideme na to, už sa s tým nebudem zdržať. Hrad. Ideme na jednotku teraz. Ja to budem hrať asi podľa dátumu pôjdem. Jednotka vyšla v 2012, dvojka v 2013. Potom vyšla, trojka ešte nevyšla ešte. Ešte pred trojkou asi vyšla Mission. Tak a potom trojka a potom štvorka. Čiže pôjdem podľa dátumu, že ktoré najskôr vyšli. The Walking Dead, tak to budem hrať. Ja si tu ešte skontrolujem zvuk. Sa mi to neprenastavilo. Dobre, tak toto chcem nechať. Tuto, no toto môžete vidieť. Aj to nie, to ja chcem to naspäť. Grafická černá, vidíte? Môžem si to aj toto vypnúť. Ja nechám si tú grafickú čiernu. No, a ideme na to hrať. No a dáme nová hra, hrať. A dáme... Klasicky dáme si, samozrejme. Počkajte moment. Tak. No dobre, som tu späť. No a ideme na to. Hrad. Epizóda 1, nový deň. Hrad, ideme na to. Táto herní série je žizená vašimi voľbami. Príbeh sa spôsobuje tomu, jak hrajete. Telltale Games uvádí ve spolupráci se Skybound Entertainment The Walking Dead. Som sa rozhodol, že natočím túto Definitive Edition. No. Epizóda první, nový deň. Však keď som točil ukážky z toho minule, to môžete vidieť, ale v angličtine, nemal som tú češtinu, lebo keď chcem natočiť ukážky, tak predsa v angličtine som to chcel. A môžete tu vidieť navrch a režie, kto to dal. Vytvarný riaditeľ, hlavný animátor, hlavný filmový umelec. Ja tu sedím voľakým svízlom na začiatku. No, hádam, že si to neudial, co? Dobre. Proč to tvrdí, tej dáme? Ešte rozmýšľam, že či tu budem za dobráka, alebo za zlého. Tu budem v tejto hre. Ja to neudelal.
Aj tak to môžem. A to po Every každý? time. V Every Definitive time. Edition už aj takto môžem. Po každom, takže takto. Môžem sa tu pokúkať hlavne. A. Tak. Spätné zrcátko. Tak. Sledujem to. Že sa zmejknú a tak. Vy ste teda taký zmejknú. Áno. Jo, prišiel sem do Atlanty niekdy v 17 z tých letech, aby sa stal mešťákem. Vraždách na rozdíl od toho senátorského zmatku, do ktorého sa je zamotaný. To je vážne škoda. O, Fizzly tam idú. Sakra, celá rodina pravidelne navštevovala tú vašu lekárnu v centru. Požiad funguje? To rozhodne. Dobre. A? Rádio, či poveda vám niečo z toho dôležitý? Ja. A že to nikdy nezmlkne, no toto. To teda hádam. A máš synovca na UGA. Učíš tam dlho? Bude to 6. rok, čiže už 6 rokov. Takže to, my sme voľaký učiteľ. Hnedé oči mali. To vidím ja. Jasne. Chcem to vidieť, ako to vidíš ty. Sure. Jasné. Takže, takto. Možná si s jenom vzal špatnou ženu. Biežte do hezlu? A nie, dáme takto. Nebo si ona vzal špatného chlapa. Čo, to bol divný zvuk, to prečo nepovedal? No, dobre. Tak, počkáme. Si? Čo sa tu stane ďalej a... Možno ja už tu vypukla zombie apokalypsa, čiže... Tak, no dobre. Kdy si sem vezol jednoho chlapa a on byl ten nejhorší. Nepřestal mi to tom, jak to neudelal. Byl to starší chlapík, veľkej hláskavý oči za chytráckým a brejlem a jenom tak vzadu kvíli a mumla, že to neudelal. Prečo ja smrka na celú zadní sedačku přímo tam, kde sedíš. No ty kokos. Pak za nedlho začal kopať do sedačky ako nervózny decko v letadle. A ja mu povedal, že musí prestať, že je to vládni a majetek a inak, že obdu musí trísknúť. Tak prestane a bez ďalších možností začne nažíkať, že nechce svoju že chce svoju mamku. Mamko, všechno je to moja jedna veľká chyba. Ja to neudelal. Urobil to? Urobil to ten dement. Bol to retard. Tomáš teda pravdu. Ježiš, kto... Ježiš, on... Ešte píchal si do ženy s nožikom alebo so sekerou niekoho dosekal. Ježiši, toto. Je, ale to sú retardi. Jenom to ukazuje, že ľudí zmak k život k žití. Súdu. Hele, mám ďalší dobrej. Tenhle trochu mi depresívny. Pozor! Ty pozeraj sa na cestu, neviem sa pozeraj na cestu, ty policajní. Ty sprostý policajt jeden. Čak sa pozeraj na cestu. To bol zomboš. Ty kokos. Toto je dobrá vec. Toto je strašne dobrá hra. Aj, zomboši idú. No, toto je v riti. Celé. No, dobre. Takto. Teda. To je teda, ale... On si tu ešte zaspítený. No, však vylepšená grafika to má tento Definitive Edition. Mám žízeň. A... Do hezlu, moje noha. No, je to v riti. Li. Keď máš takú nohu poranenú, to by som nechcel mať takú ranu na nohe. Hej, strážniku, ste v pohode? Sem tady požiad spoutanej. No, on je vlastne mŕtvý. On je mŕtvý. A on ho buď asi vyskočil z okna, alebo
vystúpil, alebo zomboši ho dokúsali, alebo keď sme nabúrali sem, až sme mali nehodu, tak on vypadol z okna. Vyletel z okna a ho to zabilo. Proste tak. Tu je brokovnica. Prečo mňa sa krá vytaženou brokovnici? No to prečo? To ma celkom zaujíma. Že prečo toto spravil? Prečo by to vyťahoval? Asi ho zomboši odostali, či vlastne či ho kúsli, alebo neviem. Alebo vypadol z auta proste aj tá jeho brokovnica. Je iné. Čo? To je idiotské. Čo mám robiť iné? No takže ideme vykopnúť toto okno. Bam. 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 A kop ešte raz. No je to tu rozkopnuté. O, ja sa môžem normálne k tomuto hýbať. Dvojka. A vylezem von cez to okno. A takto. Ale máš ranu na tej nohe, Lino. Vlastne ja som už toto viackrát hral. Túto hru. No a one. Oh, toto je... To, jak mu tá krv vytiekla z tej nohy. No dobre, tak sa pohybujem okolo auta. Teda. Opatrne, opatrne. Nech tu na mňa nevyskočí voľaký zomboš, lebo je to potom vrití, keď sem prídu voľaky. Nie sú tu žiadne zomboši, to je dobrá hra táto. Je. To je strašne dobrá hra toto. Zid broková patrona, to je náboj. To je náboj do brokovnice. Veľmi dobré znamenie, sa to hodí. No tak, toto si pamätám. No takto. Ideme sem. Pozrieme sa na neho ešte. Strážniku? No. Zatracenie. Strážniku? Zatracenie. Čiže to isté. Dokola bude, do kolečka to isté. Tu má kľúče, klíčky. Tak to bereme, ber to. No a odputaj sa, Lino. Rýchlo. Ježiš, ty si úplný šašo. Ty si akože retard, idiot. Opatrne ideš, ale ty si myslel, že už sa pramení, že je z neho zomboš, ale nie. Našťastie, to máš šťastie, že ťa nekúcol. Tak odpútame sa, dáme si dole púta. No a poďme, ešte to tok. A saving ďalší, yes. Strážniku? Zomboš už na mňa skočil. Čo si zač? Ja nemôžem ísť ďalej. Čo? No tak. No poď. No konečne mi to ide už. Co seš zakrázač? No a ber to rýchlo tú brokovnicu. Ak to nestihnem, tak... Proste. Rýchlo ber ten náboj. A tam to stiame zastreliť. Nenúdi mne to udelať. Prepáč, musím to urobiť. Á, konečne si dole. Bol si zomboš, tak musel som to urobiť. Predsa sa nedám zjesť voľakému zombošovi. Alebo sa nenechám premeniť. Záhadná postava, tak zavolám. To je Clem? Ako je to vinno? No. Tu sa mám pozerať teraz. Keď tak si to dobre pamätám teraz. No poďme. Rýchlo, a ty sa potkneš ešte, Lino. Toto je ale. No. Lino. Ja som túto hru už viackrát hral, takže... Takže si niečo aj pamätám z toho. Ale budem sa to snažiť robiť tak zábavnejšie, aby že niečo budem tu robiť aj k smiechu a tak. Budem sa to robiť snažiť tak. Utekaj, Lino, utekaj! No, už to vyšplhaj, konečne, Lino. Ty si dobrý. No. No dobre. No tak.
Ešte nabúraš do steny. Alebo do plota ešte nabúraš. To je idiot. On je zmetený, že čo sú to za príšery. A oni vlastne poznajú ten hluk. Čiže oni to počujú a idú tam. Ich to láka ten zvuk, viete? A tak, teda. Haló. Je tu niekto? No. Tak, ideme sa pohybovať. Už sa môžem hýbať, teda. Ideme sa sem pozrieť, teda. Prosklené dveže. Tak, ideme sem, teda. Tak, zaklepať. Ideme tuto zaklopať. Haló, je niekto doma? Potrebujú trochu pomôcť. No, otvor to. A nezdržuj sa už pri tom, Lee. No, konečne si to otvoril. Vcházim dovnič. Nestrieľaj, to je dobře. Vlastne v Amerike, keď majú také pravidla, že keď vám ide asi cudzí niekto dovnútra, tak to cudzího človeka zastrelí. To je ale, tak je to v Amerike. Ale. A do hajzlu, haló? Ja nie som vetšalec. Ani jedna z tých vecí. Tyhle lidi nejspíše potrebujú pomoc víc než ja. No, o malovánky. No, tu je misa s ovocem. Je to blbosť. Je umielý, zatracenie. Kaluž krve. Pozrieme, zrieme sa na to. A ježiši. A ty sa šmikneš ešte a budeš zasratý od krvi celý. Ešte zasratý od krvi si. No. No a poďme. Zid hrnek vody, napíme sa. Čistej vody, čistá voda. No. Otevži šuplík. Tak. A tu je vysielačka. Ale to nepípa, to je niečo iné. Áno, nepípa to je niečo iné. To volá aký za telefón. Tak. Niekto nám tu volá asi. Tu nič není. A tu je tiež hovno, same. Poznámka. Maršov dom. To je savanské číslo, ale je to presne ten typ spraviť, co by človek nechal chuvie. Chuvie. Tak. No a už môžem ísť preč. Idem na tento záznamník. Toto. Tu tuším pípalo. Tak poďme na to. Máte 3 nové správy. Tak si to vypočujeme. A teraz prvá správa. It was some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. A že sa vrátia späť, že ich začnú vlastne jarné prázdniny. A teraz druhá správa, počúvam. No dobre teda. No a teraz. Tretia správa zanechaná. 6:51. Clementine Kozlatko, jestli tohle slyšíš, zavolej polícii. Číslo je 158. Máme ťa radi. A Američania majú 911 na políciu. Američania majú 911 na políciu, to v Amerike. Tati? Niekto sa mi ozval. To je Clementina. Hello? Samozrejme, už som vám vyspoiloval, jak sa volá. Tak Clem. Alebo niektorí ste to videli, tak to viete, ale niektorí ešte nie. Si v pohode? I'm okay. I'm
Sem v pohode, pokúsili sem nedostať, ale schovám sa tady, pokud to sa nevráti rodiče. Aj. Čiže si sama teda. Celú dobu. Poďme. Jak pak sa menuješ? Ja som Clementinka. Tohle je môj dům. Ahoj, Clementinko. Ja som Lee. Opýtame sa, kolik ti je? 8. A to si úplne sama? Jo. Neviem, kde všichni sú. Kolik ti je? Ja mi... 37. Dobře. 37. Tak, kde sú tvoji rodiče? Po česky 37. Jeli na vieleta, nechali mne tady sa cárdorov. Myslím, že sú v savane, tam, kde sú lode. Si v bezpečí? Sem venku v domku na stromne. Sem sa nemôžu dostať. To je chytrý. No, to je chytrý. Ty si chytrá, Clem. Aj múdra celkom. Jak sa usmiala, aj zakýval. Aj, zomboš už. Teraz mačkam to kvečko, ako som v Minecrafte, story mode. No, aj. No, odkopni uhlí, no. Tak, a rýchlo preč. Nech ma nedostane. Tak, a ešte ďalšiu. Hunču som jej dal. Aj. Nie. Nie, to je Sandra, toto. Tento zomboš. Ečko, odkopnem. Tak. Ešte to kopnem. Tak, daj mi to kladivo, Clem. Tak, a teraz ukončím tvoje trápenie. No, tam máš. Umri. Tak, a máš tam. Máš to. Už nie si zomboš. Už si bola príšera, už nie, si nebola človek, tak už som to musel urobiť. No, sakra. Ahoj. Zabil si to? Áno, zabil som to. To je v pohode. Myslím, že byla to, že to byla príšera. Taky si myslím. Ty si byla celou tú dobu sama? Ja chci, aby sa už vrátili rodiče. Myslím, že to bude ešte chvíľku trvať, víš? Hele, nemám ponetí, co sa stalo. Ale do tej doby te pohlídám. Co budeme delať? Tak, a toto si už dáme na ďalší part. Toto. Tak. OK, diváci, to bude na dneska všetko. Ako sa vám toto video páčilo, tak dajte like a nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom parte z tejto hry. Tak čaute.